Vzhľadom k tomu, že sa neustále zvyšuje trend v oblasti plochých striech, sme sa rozhodli natočiť toto video, kde vám ukážeme prvotriedne riešenie plochej strechy s použitím modifikovaných asfaltových pásov a tepelnej izolácie PIR od svetoznámej spoločnosti Bauder. Moje meno je Matúš Garb a som zo spoločnosti Gamat riešenia pre ploché strechy. V našej firme sa zaoberáme kompletnou problematikou plochých striech. Realizujeme komplexné rekonštrukcie, tepelné izolácie, klampiarske práce a fotovoltaické systémy. Pôsobíme na celej Slovenskej a Českej republike. Od roku 2023 máme zastúpenie už aj v Taliansku. Nakoľko posledné roky na našom území ustupuje trend hydroizolačných fólií a celkovo jednoplášťových plochých striech práve kvôli ich životnosti a náchylnosti k poškodeniu, je veľmi dôležité zvoliť si skladbu strechy, ktorá vydrží viac ako len 10 rokov. Naša spoločnosť považuje asfaltové pásy za jedno z najlepších riešení na ploché strechy. Samozrejmosťou je nutné dodržať všetky technologické postupy. Poďme teda na to.